Video číslo 10. Jej, kríže moje, do piči, stávaj starý, ísť na ložiť do ohňa. Behe na ložiť do piči, spadla mi na ryt, kurva, zalala mi. Ja, jak pôjdem teraz do kostela, šepom modlis, pre tebe mi zalala, ty chujaku. Si jednu puštím, tá spadneš zás dozadu. Ja som mi vyvolia už teraz. No, tu máš kvitky, zaliac kvitky. Jaj, moja. Juj, čúčaj, čúčaj, ľaľo. Tu ti dám cúmlik s sebou, chaj dopískať sa loho. Joj, šmerdziš, ale šmerdziš. I zmračie het. Starý, padni ku nej rýchlo, ube, hajkac. Mána boha, ty pičo, prijem, ona však je 3 hozy ráno, ja mám sa chuja baviť tu. Do piči, ja chuj, to je až chuj, že ja som užil. Jaj, no a ty co tu robíš? Piča, mazie. Ivan, juj, ale som šumný, aký som šumný. Co máš, daj pokoj, daj chlieba aj zed. Ty kokoste, tak ma zeri povieš, ty kokoste, zabijem si, tak preš domu z diskoteky. Zabijem si, utarim. Jaj, idz do piči, idz do piči. Ej, mang, tu peleske, dig more, čas... Si me urobil? Jaj, boha, hlava je boli po včerajšku, ja neznam co ja popil. Ja idz vraćiš se mi bljuvac. No ali idze zo mnje. Joj, raketa, raketa, ja som raketa. Nie chodzet kaj. Ty pičo, vyser še na to, dneška už nejdeš nikde. Ja odpadnem, odpadnem. Joj, sraz me lape. Co to tu more? Facebook je zablokovaný. Jaj, do piči. Ja še pojebem. No jak teraz mám napísať s akým? No to ja jebem. Mám môj telefon. No serus, Ivan, co to? Co to? Prosím, nejde mi Facebook, treba mi aktivovať stránku www. Môžeš? No ja neznám, neznám. Zaplac, tu zaplac. No? A co si mám dať? Však nemám nič. Ja aj chuj holý mám už teraz. Všetko som prejebal na diskotéke včera. No. A tu vás pojím všetkých, vás rozbijem. Poď tu, nejebte do mne. Vás rozbijem všetkých, no. Ty zeucekáš, kundo, stúj. Ja si tak spieval som tu. A zalievam to te krásne kvety, čo sú vyschnuté už 2 roky. Kvety okývajú še, lebo še lámajú, ja vás polamem. Co to tam hore je na tým? Verba? Aha, kvitky zo mnú utoria. Jej, vy ma chcete poškrávať na piči. Au, bolí me, bolí. Ja vás polámem. Polámem. Co? Cože? Vme... Aha. Už nebudem tehotná. Iba mi nenabúcha. Co? Už je koniec? Uaj, boha, ale som si z toho posral. No tam za stromom ani nejdem už. Pokrýva tam bola, mňa ujebala po vajcov. Co to tam, kurva, dubaky? Boha, dubaky tam jest. Uoj, da to tam šest do piči, to nie ešte raz Štefan. Čo mu še zigale chuj, idem za ním, čo mu neplánotíš. Uoj, ale sračku máme meláme. Tu kokoce. Jebeš, ty kokoce, ty si mi zobral 20 eur. Ale, hlava me boli, hlava po včerajšku me boli, a jak? Ta zajdeš chuju. Ja idem pís, ty kokoce lupi, ďalší mi 2 libri. Ta ísť do boha, ísť. Ale však, môžeš aj zo mnú prús. Každý by len sám išlo, no nič boha, že by si našol takoho, s takým pús, že zabaviť. No masaker. No, tu je dedovo genio, cepom má s tým fajne. Utvoril, že dobre bol už prekysnutý vajcima.
Tu si fajne pomáha s tým písky všetko, koštuj. Tu som ona priebaná, však som ti kazala, že doneš maslo, na tu máš ty dzedovo genio, teraz si dám namastím na písky, ty pičo. Ale šmišnejší, na? No a ty si moja hrečka šumná. Ty kurvo. Ty, ja som taký, jak ona má dik, had. Had! Dignem si po písku, mac. Čo ty jebnutá, však ochav ju. Ona ešte musí dresť a kúň. No, teraz ona namastím tu, je, dám hlavu, dám rendu, najbude taká. Ej, ja som jaká piča. Strašne vyžírám, bledo. No a ty zvonkaj a konec si už ísť dresť z drevo. Už neviem, čo sa to komína. Na, tu máš, make-upy tvojo, pojebany. A ja tebe dám na hlavu korunu piči. No že víš, že zignutá. Ľubíš ti to? No vidíš, tak ti pasuje, piča priebana, hej? No. A teraz, mami, opaž na mne, šalená, je šalená vula. No, neznam, co ty robíš? Joj, nemá si mi to ty líca. Co si? No pre Boha, tá ty strašná. Jaj, vážne? Ja banujem toho dňa, kde som si narozila.